Čo ak by sa volebný systém na Slovensku úplne zmenil? Poďme sa pozrieť na jeden zaujímavý návrh. Na Slovensku máme asi 4,5 milióna voličov. A momentálne sme všetci v jednom jedinom volebnom obvode. Prakticky to znamená, že každý jeden poslanec má zastupovať všetkých 4,5 milióna ľudí naraz. A práve tu prichádza tá zmena. Z jedného obrovského anonymného obvodu na 150 malých osobných. Hlavný problém? Poslanci sú anonymní, chýba im priamy kontakt s ľuďmi a ich reálnymi problémami. Tento drsný výrok vlastne vystihuje pocit mnohých. A práve to chce navrhovaná reforma zmeniť. Takže, aké je to riešenie? Slovensko by sa rozdelilo. Kľúčové je tu číslo 150. Vzniklo by presne 150 volebných obvodov a každý z nich by mal jedného svojho vlastného poslanca. A každý takýto poslanec by zastupoval oveľa menší lokálny okruh, približne 30 000 voličov. A teraz to porovnanie. Ten rozdiel je priepasný. Z jedného poslanca na milióny. Na jedného na 30 000. Miesto straníckych kandidátov by sme tu mali tzv. Občianskych kandidátov, teda ľudí priamo z komunity. Podmienky? Vek, trvalý pobyt v obvode a finančný vklad na spoločnú rovnocennú kampaň pre všetkých. A pozor, kľúčová je odvolateľnosť. Ak poslanec sklame, voliči ho môžu kedykoľvek jednoducho odvolať. A čo navrhovanie zákonov? Reforma hovorí, že by to išlo priamo a hlavne zadarmo. Cesta je jasná. Nápad z verejného stretnutia prejde lokálnym hlasovaním a môže ísť ďalej. A ten finančný rozdiel? Ten je obrovský. Namiesto miliónov za referendum by to nestálo takmer nič. No dobre, a ako by to celé hlasovanie fungovalo? Riešením má byť bezpečné hlasovanie cez mobil. Je to bezpečné, lebo to funguje offline, hlas sa zašifruje a pošle sa ako obyčajná SMS-ka. Hlavné piliere bezpečnosti sú teda 3. Izolácia od internetu, silné šifrovanie a plná transparentnosť. V konečnom dôsledku je cieľom presunúť moc od strán a oligarchov priamo k občanom v regiónoch. Otázka teda znie, priniesol by takýto systém 150 obvodov skutočnú vládu ľudu? Tento prehľad vznikol na základe podkladov od občianskeho združenia Naše voľby.